Hudba lieči. To nie je metafora. Viacero výskumov naznačuje, že hudba má merateľné zdravotné benefity a najnovšie dokáže pomáhať aj pacientom s demenciou. Ja som Tomáš Prokopčák a počúvate Zoom, vedecký podcast Deníka Zme. Tento týždeň sa pozrieme na liečivé dopady muziky, dozvieme sa, prečo sa radi bojíme pri hororoch a zistíme, ako sršne vázy zvládajú veľké množstva alkoholu. Hudba nás sprevádza celým životom. Niekedy nám zlepšuje náladu, inokedy nás núti bežať rýchlejšie a sú aj dni, keď nám pomáha zaspať. Preto nie je div, že vedci začali skúmať aj to, ako by mohla pomôcť s pacientom s rôznymi ochoreniami. V minulosti už výskumy ukázali, že môže byť veľmi užitočná pri liečbe rakoviny, zvládaní chronickej bolesti alebo že dokáže pomôcť mozgu zotaviť sa po mŕtvici. Veľké pokroky urobili veci aj pri skúmaní toho, aký vplyv môže mať na pacientov s demenciou. Ukázalo sa, že unik znižuje úzkosť a depresiu a zlepšuje pohodu nielen im, ale aj ich opatrovateľom. Dokáže totiž ovplyvňovať to, ako sa ľudia vedia prispôsobiť nepriaznivým podmienkam alebo stresu a vyrovnať sa s nimi. Pred viac ako desiatimi rokmi vedci zistili, že keď ľudia počúvajú hudbu, na jej spracovanie používajú viaceré oblasti mozgu, napríklad limbické, kognitívne a motorické oblasti. Tento objav pomohol vysvetliť, prečo má hudba taký jedinečný neurologický vplyv. Tiež ukázal, že hudba môže pomôcť pri regenerácii mozgu a jeho spojení. Mnohé príčiny demencie súvisia s bunkovou smrťou v mozgu. Zvyšuje to možnosť, že práve hudba môže pomôcť ľuďom s demenciou opraviť alebo posilniť poškodené nervové spojenia bunky. Ukázalo sa tiež, že regeneračný účinok na mozog nemá hoci hudba. Najväčší vplyv na to, ako sa pacient cíti, má taká, ktorú pozná a má ju rád. Je totiž úzko spojená s pamäťou a emóciami. Počúvanie našich obľúbených skladieb uvoľňuje hormóny dobrej nálady, ktoré nám dávajú pocit potešenia. Obľúbená hudba by nám mohla pomôcť vyrovnať sa so stresom z každodenného života. Je to významné zistenie najmä pre pacientov s Alzheimerovou chorobou alebo inou formou demencie, pretože časti mozgu spojené s hudobnými spomienkami sú menej ovplyvnené týmito stavmi ako iné oblasti mozgu. V malej štúdii, ktorú britskí odborníci robili spolu s kolegami z Cambridge, sa ukázalo, aký veľký vplyv môže mať počúvanie hudby na ľudí s demenciou. Zistili, že keď ľudia s demenciou opakovane počúvali obľúbenú hudbu, ich srdcová frekvencia a pohyby sa v priamej reakcii menili. Hudobné prvky, ako sú rytmus a usporiadanie, ovplyvňovali fyzické reakcie ľudí. Ak si pacienti pri hudbe spievali alebo si spomenuli na staré spomienky či príbehy, zmenila sa aj ich srdcová frekvencia. Štúdia tiež ukázala, že počas aj po počúvaní hudby boli pacienti s demenciou menej rozrušení, agresívni, menej pociťovali úzkosť a ich celková nálada sa zlepšila. Dokonca, keď mali pravidelné hudobné stretnutia, potrebovali menej liekov. Ďalší veci začali dokonca testovať účinky hudobných tréningových programov na podporu kognície u ľudí s demenciou. Výsledky sú zatiaľ sľubné. Dôležité však je, aby hudba pochádzala z osobnej zbierky pacienta a používala sa spolu s ďalšími liečebnými metódami. Koncom októbra sa nerozsvietia len sviečky na hroboch, ale aj vyrezávané dýne na schodoch. Počas jesenných sichravých dní si znova pozrieme seriál Ženy z rodu Gilmorovcov či absolvujeme ďalší maratón príbehov Harryho Pottera. Sú však ľudia, ktorí si radšej zvolia strach a cez televíznu obrazovku si domov pustia duchov, upírov a vrahov. Môže sa zdať necitlivé a podivné vyhľadávať strach, aby sme sa zabavili, keď svet nemá núdzu o skutočnú hrôzu. Psychologička Sarah Kolatova z Pensylvanskej štátnej univerzity na odbornom portáli The Conversation tvrdí, že vytváranie strachu v inak bezpečných životoch môže byť pre ľudí aj spôsob, ako sa cvičiť a pripravovať na skutočné nebezpečenstvá. Psychologička Koletová vysvetľuje, že človeku sa pri pocite ohrozenia zvýši adrenalín a aktivuje sa evolučná reakcia bojuj alebo utekaj. Rozbucha sa mu srdce, dýcha hlbšie a rýchlejšie a stúpa mu krvný tlak. Telo sa pripravuje na obranu pred nebezpečenstvom alebo na čo najrýchlejší únik. Štúdie z roku 2019 vedci zistili, že ľudia, ktorí navštívili atrakciu extrémne strašidelný dom, mali menšiu mozgovú aktivitu v reakcii na strašidelné podnety a nižšiu úzkosť po vystavení sa strachu. Tieto zistenia naznačujú, že vystavenie sa hororovým filmom, strašidelným príbehom alebo napínavým videohram nás môže následne skutočne upokojiť. Ľudia chcú niekam patriť, je to naša základná motivácia. Komu tieto väzby chýbajú, prežívajú osame loza a preto sú ohrození psychickými a fyzickými zdravotnými problémami. Spoločné prežívanie intenzívneho strachu posilňuje väzby medzi jednotlivcami, ide napríklad o vojnových veteránov, preživších prírodných katastrof, aj o rodiny vytvorené v skupinách záchranárov. Riadené zážitky strachu vytvárajú, hoci umelo, podobné príležitosti na zblíženie sa. Vystavenie sa stresu spúšťa v mnohých situáciách aj to, čo psychológovia nazývajú staraj sa a priateľ sa. Vnímaná hrozba môže podnietiť ľudí k starostlivosti o potomstvo a vytváraniu sociálno-emocionálnych väzieb, ktoré im poskytnú ochranu a útechu. Tento systém je do veľkej miery regulovaný oxytocínom. Koletová dodáva, že daná reakcia je pravdepodobná najmä vtedy, keď človek zažíva stres v blízkosti iných ľudí, s ktorými už nadviazal pozitívne sociálne väzby. Keď sa vo svojej sociálnej sieti stretneme so stresormi, hladina oxytocínu sa zvýši a inicuje sociálne stratégie, aby sme situáciu zvládli. Sedieť v tme s kamarátmi pri sledovaní strašidelného filmu alebo hľadanie cesty v desivom bludisku s partnerom je dobre pre vaše zdravie, pretože vám to pomáha posilňovať puto s danými osobami. Dánsky výskumníci z Laboratória rekreačného strachu v štúdiu z roku 2020 preukázali, že fanúšikovia hororu boli počas Pandémie odolnejší ako ľudia, ktorí nesledovali strašidelné filmy. Konzumenti príbehov o útoku mimozemšťanov, apokalypse a zombie boli aj pripravenejší na nečakané zmeny. Vedci predpokladajú, že môže ísť o výsledok tréningu, ktorým títo fanúšikovia prešli. Cvičili sa v zvládaní strachu a úzkosti vyvolaných ich obľúbenou formou zábavy. Vďaka tomu mohli byť lepšie pripravení na zvládnutie skutočného strachu vyvolaného pandémiou. staršne druhu bezpa orientalis, žijúce na Blízkom východe, necítia po konzumácii veľkého množstva alkoholu nevoľnosť a nehynú, tvrdí nová štúdia. Naznačuje to v magazíne PNAS. Nektára ovocie mnohých rastlín počas hnitia prirodzene fermentuje a vytvára lieh. Mnoho živočíchov pritom konzumuje fermentovanú potravu, ktorá má vysoký obsah kalórií aj živín. Väčšina živočíchov však pri konzumácii stravy obsahujúcej viac ako 4 alkoholu pociťuje nepriaznivé účinky jeho prispôsobenia sa na pohyb. Teda, ak to povieme jednoducho, sú opité. Tým izraelských vedcov z univerzity v Tel Avive zložený z behaviorálnych ekológov, zoológov a odborníkov na ochranu plodín však postrehol, že etanol prakticky vôbec neovplyvňuje orientálne sršne, živiace sa hnilým ovocím s veľkým množstvom alkoholu. Zozbierali preto vzorky a v laboratóriu ich podrobili výskumu. Vedci podávali sršňom rostok sacharózy s prídavkom etanolu. Jeho obsah bol v počiatočných dávkach nízky, sršne však nejavili žiadne negatívne účinky ani pri rostoku s obsahom 20 etanolu. Podiel alkoholu v rostoku preto ďalej zvyšovali až na 80 Sršne vtedy krátkodobo pôsobili mierne pripito, potom však vytriezveli a opäť sa správali normálne. Výskumníci uvádzajú, že takáto vysoká dávka alkoholu by bola pre ostatné živočíchy smrteľná. Orientálne sršne majú teda podľa vedcov najvyššiu toleranciu alkoholu zo všetkých známych živočíchov. Podrobnejší výskum odhalil, že orientálne sršne majú niekoľko kópií génu na štiepenie alkoholu, čo zrejme vysvetľuje príčinu ich vysokej tolerancie alkoholu. Tie sa zrejme vyvinuli z dôvodu symbiotického vzťahu sršňov a pivovarských kvasiniek. Predchádzajúci výskum totiž odhalil aj to, že kvasinky žijú vo vnútornostiach sršňov, kde sa aj množia a šíria sa z jedného jedinca na druhého. A ešte krátke správy z vedy. Druhy, ktoré sú spoločenské, zvyčajne žijú dlhšie. Naznačuje to nový výskum, ktorý sa pozrel na benefity spoločenskosti. Výhodami je lepšia ochrana pred predátormi či skupinová podpora pri starostlivosti o mladé. Nevýhodami sú zase šírenie chorôb či vnútrodruhová agresia. Ohromná planétka, ktorá pred 3 miliardami rokov narazila do Mladej Zeme, mohla mať až 60 kilometrov. Paradoxne, aj keď po náraze vrela voda v oceánoch, mohla nakopnúť ranný život k jeho väčšej komplexnosti. Archeológovia objavili dosial neznáme stredoveké mesto v Uzbeckých horách. Osídlenie Tugumbulak vytváralo kľúčovú zástavku na dobovej hodvabnej ceste, vedcov však prekvapila jeho poloha. Dosial sa domnievali, že takéto mesta vznikli len v nížinných oázach. A ak vás tieto správy z vedy zaujali, viac podobných nájdete na weboch tech.sme.sk a primár.sme.sk. počúvali ste Zoom, týždenný vedecký podcast denníka ZME. Zoom nájdete aj vo vašich mobilných podcastových apkách na Spotify alebo na adrese sme.sk, lomka Zoom. Ja som Tomáš Prokopčák a texty napísali Denisa Prokopčáková, Michaila Dúbravka-Čomeková a Tasr. Za zvuk a postprodukciu ďakujeme Lívy Lukáčovej.